najväčšie víťazstva zaznamenali české a slovenské kluby v Európe? To vám poviem v dnešnom videu. Ale zároveň pre vás máme zľavnené lísky na už vypredaný zápas Brazílie proti Česku. Všetky informácie máte v popisku videa, tak si to pozrite. Pri príležitosti fantastického úspechu Slávii v Európskej lige, ktorá v prvom zápase dokázala remizovať na pôde Sevilla 2. -2 a v tom druhom sem začne 4-3 po predĺžení, v dramatickom finiši som sa rozdol urobiť video, ktoré bude zachytávať veľké výťazstva slovenských a českých klubov v Európe. Ešte predtým ako začnem, napíš mi do komentu, ako ďaleko to podľa teba Slavia v tejto sezóne Európskej ligy dotiahne. Kto vie, možno bude v tomto rebríčku raz aj táto puť zošívaných. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 15 najväčších výťazstiev slovenských a českých klubov nad svetovými gigantami. Vždy si o týchto zápasoch niečo povieme, ako to dopadlo, ako to prebiehalo, čo nasledovalo, nezabudneme ani na strelcov gólov, je sa na čo tešiť. Veď vedeli ste, že istý slovenský klub má s Barcelonou pozitívnu bilanciu, to sú mi veci. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. 15. miesto Sparta Juventus 1-0 Prvým z krásnych výsledkov Sparty v Európe je vyťazstvo nad Juventusom. Tento unikátny počinca s verencom Vladimíra Táborského podaril v sezóne 1984-85. Sparta, ktorá prehrala v Turíne prvý zápas vysoko 3-0, dokázala v domácom zápase poraziť talianského giganta 1-0 gólom Jana Bergera, ktorý ale ako vyplýva z matematiky nemohol pomôcť Spartie k postupu. Aj tak ale ide o krásne víťazstvo Spartianov nad dámu, za ktorú nastúpil napríklad Michel platiny, trojnásobný víťaz Zlatej Lopty z roku 1983, 1984 a 1985. Víťazstvo, hoci nie postupie o to sladší, že Juventus dokráčal v tejto edícii klubovej súťaži číslo 1 až do finále, v ktorom porazil Liverpool. 14. miesto Dukla Praha Barcelona 1 -0. 21. októbra 1981. prichádzala na štadion Dukli v rámci pohára výťazov pohárov slávna Barcelona. V tom čase 9-násobný výťaz španielskej najvyššej súťaže, viacnásobný výťaz skopadal Rey. S verencom Vladislava Nováka sa podaril krásny výsledok, keď gólom bývalého československého reprezentanta, neskôr manažera slovenskej futbalovej reprezentácie, teda gólom Jana Kozáka, dokázali Blaugrana sporaziť najtesnejším rozdielom 1-0. Odveta druhého kola už tak pozitívna nebola a na Camp nou dokázal španielský celok vyhrať v pomere 4-0, čím sa prebojoval až do štvrťfinále. Barcelona sa stala neskôrším víťazom tejto súťaže. Len zaujímavosť, Dukla kedysi porazila aj Ajax Amsterdam, konkrétne v sezóne 1966-67, kedy sa Ajax pomaly začínal formovať a talent Johana Krajfa bol zrejmy. 13. miesto Matador Pucho Barcelona 1-1 Pre Slovákov nezabudnutelný zápas – Pravdu vie, že Puchov nevyhral. Iba remizoval. No bol to taký úspech, že som to sem musel dať. Lebo táto remiza nemá v ére samostatného Slovenska obdobu. V prvom kole pohára UEFA maličký slovenský klub remizoval s Barcelonou. A ešte akým spôsobom. V 93. minúte gólom Milana Jambora. Niečo neskutočné. A nie. Barça nehrala so žiadnym bejčkom. Chcete vedieť zostavu Barcelony? Valdés, Spujol, Reiziger, Koku, Van Bronckhorst. Luis Enrique Xavi Kuarešma, Ronaldinho Overmars Klaivert. Neskutočné ešte raz. Druhý zápas už dopadol zrejme podľa papierových predpokladov, keďže na Camp Nou vyhrala Barcelona vysoko 8-0, gólmi Ronaldinha, Saviolu, Luisa Enriqueho a Tiaga Motu. Aj napriek tomu ide o historický počin Matadoru. 12. miesto. Dukla Praha Manchester United 1-0. Dukla Praha dokázala poraziť asi jeden z najsilnejších tímov, aký kedy Manchester United mal. V roku 1957 sa Dukla stretla s Diablami v druhom kole European Cupu, teda súťaži, ktorá predchádzala Líge majstrov. V prvom zápase na Old Trafford Dukla prehrala 3-0, No v odvete proti Buzzbyho deťom, legendárnemu týmu vedeného skvelým synom Mattom Busbym, a hráčmi ako Duncan Edwards, David Peck, Bill Foulkes dokázala 4. decembra 1957 poraziť tento slávny klub po góle Milana Dvožáka. Zároveň išlo o jeden z posledných zápasov, ktoré Bazbyho deti odohrali, pretože už o dva mesiace veľká časť tohto týmu tragicky zahynula pri leteckom nešťastí v Níchove. 11. miesto Atletico Madrid z 02. 0-2 Ďalší skvelý výsledok českého futbalu. Vlastne všetky výsledky sú tu skvelé. Fantastické. Konkrétne tento sa odohral v 3. kole Inter kapu v roku 2004. Z Lín sa po výťazstvách nad Milkovsken Palo a Westerlo prebojoval do tretieho kola, v ktorom narazil na Atletico Madrid. Po domácej prehre 2-4, veľa Linčanov asi nesol do odvety s veľkými očakávaniami. No Zlin dokázal zamákať a takmer sa španielský veľkoklub postúpil. Chýbal jediný gól. Za Zlinca trafil Malár a v 70. minúte kroča. Postupový gól však už hostujúci cieľok streliť nedokázal. Za nastúpil napríklad Diego Simeone a ako striedajúci hráč aj Fernando Torres. 10. miesto Liberec AC Milano 2-1 Opäť tesný, nepostupový výsledok. V treťom predkole Ligy majstrov narazil Slovan Liberec na silné AC Miláno. Po prvom zápase si do Čech viezli Rossoneri tesné víťazstvo 1-0, o ktoré sa triasli do poslednej minúty. Liberec, hoci v domácom zápase už od 20. minúty prehrával po gole Inzagiho, dokázal dvoma gólmi, kedy sa presadil Miroslav Slepička v 36. a David Langer v 88. minúte dvojzápas poriadne zdramatizovať. A o nepostupe českého zastupiteľa rozhodol len gól strelený na štadióne Unisi. Výhru nad AC, mimochodom Milano nakoniec Ligu majstrov v tejto sezóne vyhralo, im nikto nezoberie. Škoda, že to na vyradenie talianského klubu nestačilo. 9. miesto Baník Bayern 2-1 Jaromír Nohavica síce chce vidieť ako jeho Baník poráži Barcelonu, no zatiaľ sa bude musieť uspokojiť len s výťazstvom nad Bayernom. Zo sezóny 1976-77 Baník sa prebojoval do druhého kola európskeho pohára, v ktorom čelil bavorskému celku. V prvom zápase dokázal baník v domácom prostredí šokovať Bayern a zvíťazil 2-1 po goloch Ličku a Lorenza. Za Bayern znižovala gólová mašina Gerd Miller. Tento legendárny Nemec nebol jedinou legendou hrajúcou v tomto zápase. Za mnichu sa v tomto stretnutí predstavil aj Beckenbauer, Rummenigge alebo Uli Hönes. Krásny výsledok sa baníku nepodarilo zopakovať v Nemecku, v ktorom budúcemu finalistovi podľahli vysoko 5-0. Aj napriek tomu ide o skvelý počin baníku. V 8. miesto Artmedia Petržalka Celtic 5-0 Nezabudnutelné leto, kedy Artmedia dosiahla možno až nemožné. V sezóne 2005-2006 si v Lige majstru slovenský zastupiteľ poradil z Almaty, no v druhom predkole čakal na mužstvo Vladimíra Vajsa staršieho silný Celtic, na ktorého lavičke si premiéru odbil Gordon Strachan. Ten si prijal asi lepší vstup do svojej novej práce. Artmedia totiž deklasovala Celtic na domácej pôde 5-0. 5-0 Celticu. Neskutočné, nezabudnutelné. Hetrik Juraja Halenára, gol Vašťáka a Mikuliča pochovali škotský veľkoklub. Je tu ale jedno veľké ale. Chvala Bohu, že to bolo 5-0. Artmedia vonkajší zápas vôbec nezládala a v Škótsku prehrala vysoko 4-0. No na postup im to stačilo. Krása. Artmedia to v tejto sezóne dotiahla až do skupinovej fázy Ligi majstrov. V skupine sa stretla s sportom Interom a Rangers. Slovenský zastupiteľ si neviedol vôbec zle a so šiestimi bodmi sa umiestil na treťom mieste. Výťazstvo v Portugalsku nad výťazom Ligy majstrov späť dvoch sezon je taktiež obrovský skalp. K týmto trom bodom získala Petr Žálka ešte ďalšie tri body za tri remízy, dve z Rangers a ďalšiu s Portom. Krásne časy. Siedme miesto. Plzeň Atletico Madrid 1-0. Krásny zápas a jeden z tých aktuálnejších. Ak teda nerátam úvod venovaný Slávii Praha. Plzeň dokázala v sezóne 2012-13 vyhrať skupinu Európskej ligy, v ktorej sa stretla s Atletico Madrid, Akadémikou a Hapoelom Tel Avivu. Neskutočné. O všetkom rozhodlo legendárne víťazstvo v poslednom kole základnej skupiny na štadióne Plzne, práve nad Atletikom. Na tomto výnimočnom víťazstve má zasluhu celé mužstvo, tréner, fanúšikovia a samozrejme jediný strelec víťazného gólu Václav Procházka. Pocit z výhry je o to slačí, že Atletico bolo v tejto edícii Európskej ligy obhajcom celkového triumfu. Šieste miesto. Sparta Juventus 51. 1 Zápas, ktorý sa hral strašne dávno. No ja históriu vždy rešpektujem, vždy budem a proste, či sa to niekomu páči alebo nie, toto je taktiež skvelý počin. Konkrétne tento zápas sa odohral ešte v roku 1935, kedy sa v Európe hrával Mitropa Cup. Sparta túto trofej v tomto roku získala, celkovo ju vyhrala trikrát v roku 1927, práve 1935, no a ešte v roku 1964. V semifinále sa Prasky celok s Juventusom. Futbal kedy si fungoval inak ako teraz a keďže po dvoch zápasoch bolo celkové skóre 3-3, hral sa dodatočný tretí zápas, v ktorom Sparta dokázala taliansky veľkoklub totálne zdemolovať a zvýťaziť vysoko 5-1. Po tomto zápase dokázala Sparta ešte poraziť maďarský Ferenc Vároš a celý pohár vyhrať. 5. miesto Spartak Trnava Ajax Amsterdam 2-0 tak málo chýbalo Trnave, aby postúpila do finále Európskeho pohára, teda ligy majstrov. Konkrétne išlo o sezonu 1968-1969. Hoci v prvom zápase si Spartak priviezol z Holandska vysokú prehru 3-0, na domácom štadióne dokázal vtedy už našľapaný Ajax vegeny Rhinusom Michaelsom a Krajfom v zostave takmer vyradiť. Opäť chýbal jeden gól a mohlo to byť úplne inak. Do 50. minúty bolo po dvoch góloch legendárneho Ladislava Kunu 2-0 a Ajax sa strachoval o výsledok. Ako by povedal nejeden historik alebo fanúšik Trnavy, Keby sa nám nezranil Švec, tak Ajax porazíme. Trnava od toho vážne nebola ďaleko, v závere zápasu zahodil šancu Adamec, na rohy to bolo 13-0, no tretí gol, ktorý by znamenal odvetu na neutrálnej pôde, nepadol. Veľká škoda pre náš futbal, každopádne neskutočný výsledok a veľká poklona týmto legendám. 4. miesto Sparta Real Madrid 2-1 Sezona 1967-68 priniesla sparte obrovské víťazstvo nad gigantom svetového futbalu. Realo Madrid. Los Blancos sice v prvom zápase štvrtfinále Európskeho pohára dokázali poraziť hetrikom Amanciu Spartu 3-0, odveta priniesla víťazstvo českého klubu 2-1. Strelecky sa presadil Kvašňák a diba. Sparta teda viedla 2-0, no v 57. minúte znižil legendárny Gento, ktorý tak odvrátil možnú katastrofu pre Bielý balet. Zápas sa už dohral bez ďalších strelných gólov, Sparta vypadla, no s obrovskou hrdosťou a po skvelom domácom výkone. Tretie miesto Sparta Real Madrid 3-2. V prvom kole pohára UEFA v sezóne 1983-84 vylosovali Sparte Praha španielský Real Madrid. Letná praskala vo švíkoch a atmosféra bola perfektná, veď už v 26. minúte sa presadil chovanec. Za Real do polčasu znižoval Santiana. V druhom polčase Sparta gólom Procházku opäť viedla, no Real sa opäť dotiahol gólom Juanita. Výbuch radosti vypukol v 77. minúte, keď sa strelecky presadil Stanislav Griga, na čo Los Blancos už nedokázali zareagovať a Sparta v prvom zápase porazila slávny veľkoklub. Kým doteraz naše kluby odvety alebo prvé zápasy nezvládli, Sparta zvládla aj odvetu. Na Santiago Bernabeu Real dlho viedol 1-0, Sparta hrala prakticky celý druhý polčas v desiatich mužoch, no aj napriek tomu sa im zásluhou Tomáša Skuhravého podarilo streliť gól a udržať postupový výsledok 1-1. Sparta tak hneď v úvodnom kole vyradila slávny Real Madrid a ich púd skončila smolne až v prehranom štvrťfinále. Druhé miesto. Sparta Barcelona 1-0. Tento zápas sa odohral v poslednej edícii Európskeho pohára, predtým ako sa premenoval na Ligu majstrov. Často však už môžeme naraziť aj na pomenovanie 0. ročník Ligy majstrov. Sparta sa v ňom prebojovala skutočne veľmi ďaleko, až do záverečnej skupinovej fázy. Skupiny boli dve, a víťazí jednotlivých skupín si to rozdali medzi sebou vo finále. Sparta mala v skupine Barcelonu, Benfiku a Dynamo Kiev. A nie, nebol to rozhodne prepádak. Sparta skončila na fantastickom druhom mieste so šiestimi bodmi, za dve remizy s Benficou a dve výhry. Tu jednu zaznamenali Sparkaň nad Kievom, tú druhú nad slávnou Barcelonou. 1. apríla 1983. Tým vedený dušanom úrinom uštedil na letnej, famóznej Barcelone vedenej Johanom Krajfom porážku 1-0 gólom Horsta Zígla, čím si Sparta udržala nádej na postup do finále. Neskutočný výsledok slávila celá republika a takmer 28 tisíc fanúšikov na štadióne. Úplná nádhera, niečo famózne. Toto ale nie je jediné víťazstvo Sparty nad Barcelonou. Ešte jedno víťazstvo zaznamenali Sparkania v sezóne 1921. Celková bilancia z Blaugrana z Čini. 6 zápasov, 2 víťazstva Sparty, 0 remíz a 4 prehry. Zo skóre 6-12. Aj tak skvelé. Prvé miesto. Slovan Bratislava Barcelona 3-2. Najväčší úspech československého futbalu. Slovan Bratislava porazil vo finále pohára víťazov pohárov v sezóne 1968-69 Barcelonu. Neskutočné. Belasi sa do finále prebojovali postupne po víťazstvách nad FK Bor, FC Porto, Turínom a Dunfermline. V bazilejskom finále sa stretli so spomínanou Barcelonou a uštedrili je prehru v pomere 3-2. Za Slovanca postupne trafil Cvetler, Hrivnák a Čapkovič a mohli začať bujaré oslavy. Zverenci Michala Vičana dosiali na československé pomery nevydaný úspech, ktorý sa možno nikdy nezopakuje. Ak by sme sa podreli na bilanciu Slovana s Barcelonou, z oficiálnych zápasov, tak táto výhra je jediným zápasom, kedy sa tieto dva celky stretli. Takže môžeme s úsmevom povedať, že Slovan má s Barcelonou kladnú bilanciu. Ak sa pozrieme aj na neoficiálne zápasy, ktoré zahrňajú dva zápasy o pohár Joana Gampera a jeden prípravný zápas, bilancia Slovana z Blaugranas je vyrovnaná. Dve víťazstva Belasich, dve víťazstva Barcelony a skóre 7-8 z pohľadu Belasich. Toľko dnešné dlhé, vyčerpávajúce video, plné skvelých momentov českého a slovenského futbalu. Urobil som rebríček len 15 zápasov, no našli by sme ich oveľa viac, to mi verte, no nechcel som to ďalej naťahovať a tak sa o zápasov, o ktorých som chcel kecať, aspoň zmienim. Určite nezabudneme na víťazstvo Baníku nad Neapolom, na výhru Slávie nad Ajaxom, víťazstvo Sparty nad Interom alebo Láciom, na remízu Hradcu Králové s Barcelonou alebo remízu Olomovca z Realom Madrid. Slovenskí fanúšikovia si určite pamätajú víťazstvo Žiliny nad Bilbaom, postup Slovana cez AS Rím, Proste tých zápasov bolo ešte oveľa, oveľa viac. Ale musíte chápať, že všetky rozobrať nemôžem. Tak aspoň takáto pozornosť. Verím, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, určite to poriadne nalajkuj a pošeruj. Ak nás ešte neodoberáš, tak nezabudni ani na to. Moje meno je Vilko a čím sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal Netradične TV. Nazdar.